Samozvaný intelektuál a moderátor v RTVS Michal Havran je známy svojimi kontroverznými vyjadreniami, ktorými poburuje väčšinovú časť obyvateľov Slovenska. Tentokrát však zašiel príliš ďaleko a hrubo urazil slovenských národných dejateľov, na ktorých sú Slováci právom hrdí. Havran, platený z koncesionárskych poplatkov Slovákov, nazval Svetozára Hurbana Vajanského zaprdeným hlupákom. Krkavčí hlas započul pán Vajanský i do neba a poprosil nás, aby sme tomuto ukrákanému vtákovi pretlmočili jeho slová. S nesmiernou radosťou sme prijali túto možnosť a je nám potešením, že sa práve my stávame mediátorom medzi človekom s veľkým Č a vtáčou hračkou prírody. Tu je teda reakcia pána Vajanského. Keď som si prečítal, ako si ma nazval, zaujímal som sa v prvom rade, či mi aspoň vzdelanostne siahaš ku kolenám. Tvoja drzosť nie je v tom, ako si ma nazval, ale v tom, z akých úst si také označenie na moju adresu dovolil vypustiť. Veď ty, chudák, ty si oproti mne nula. Počuješ? Nevzdelaná, pritrúbla, samoľúba kreatúra, hanba slovenského ľudu. Čo si ty v živote dokázal? Akým právom si ma dovoľuješ urážať? Je mi krajne nepríjemné používať vulgarizmy, ale prepáč, v spojitosti s tebou a tvojim menom je i ten najvulgárnejší výraz iba jemným popísaním reality. Čo si ty vôbec za človeka, či vtáka, Havran? Je mi jasné, že taký primitív, ako si ty, naturelom chrapúň, pokrytec, zapredanec a retard s obmedzeným chápaním reality ma nemôže poznať. Výška tvojho intelektu totiž neprevyšuje intelekt hupacieho koníka. Rád by som sa ti teda, ty zakrslý pseudointelektuál, tragédia, omyl a zároveň hanba protestantskej ideológie predstavil, aby si aspoň čiastočne pochopil, koho si do svojej nečistej papule zobral. Som doktor práv Svetozár Hurban Vajanský, slovenský spisovateľ, publicista, literárny kritik a politik. Na rozdiel od teba, ja som si na vzdelanie musel sám zarábať a svoj titul som nedosiahol za pomoci treťosektorových prašulí a fetu. Svojou literárnou tvorbou som pobúril všetkých politikov z obdobia slovenského realizmu a tých súčasných by som určite rád za radom priam šokoval. Na to môžeš vziať jed, vtáčik. Veľký vplyv na môj umelecký vývoj malo prostredie, v ktorom som vyrastal, kde som sa okrem štúrovskej ideológie stretával i so zahraničnou literatúrou. Dôverne poznám antickú literatúru, no i literatúru nemeckú, anglickú, ruskú či českú. Začiatky mojej literárnej činnosti sa prejavovali už v mojom detstve, keď som ako 10-ročný začal prispievať do doma písaného časopisu Zrnká. Čo si ty robil ako 10-ročný?
Daj mi vedieť, rád by som si to prečítal, čo formovalo teba, ty tupec. Väčšinu diel som napísal v slovenčine, no písal som aj nemecky. Moja manželka tiež neskôr prekladala moje práce do nemčiny. Vo svojich dielach som reagoval na súdobé spoločenské problémy, venoval som sa i problematickým vzťahom jednotlivca a národa, či boja za zachovanie národa. Takých idiotov, ako si ty, Havran, som poznal na tisíce, pretože si dovolil ty nula mňa označiť za zaprdeného lupáka, rozhodol som sa ti napísať tento list. Pre mňa si ty iba hlúpy zaprdenec, špina, vred a parazit na verejnoprávnej prostitúcii. Ak som rozšíril tvoje znalosti o mne, o pánovi, doktorovi práv, Svetozárovi Hurbanovi Vajanskom, aspoň čiastočne, lebo chápem, že limitovaná kapacita tvojho intelektu ti nedovoľuje spracovávať informácie dostatočne, poteší ma i tento mierny pokrok v tvojom vzdelaní a rozhľadenosti. Aby si na budúce vedel, kto je to pán Svetozár Hurban Vajanský. Hovorí hlas sloboda.